Dnes je výnimočný deň, pretože by som chcel predstaviť aktuálne vrcholového predátora hodinárskeho sveta a to je značka Richard Mille. Chcel by som povedať, že v roku 2001 vzniká značka, ktorú založil Francúz menom Richard Mille. Ako vášnivý fanúšik mechanických vozidiel priniesol technickú estetiku pretekárskych aut a lietadiel do sveta hodiniek. Sám povedal: mechanika mojich hodiniek ponúka všetko, čo je technicky možné, a to najlepšie, čo ponúka Formula 1, letecká doprava či vesmírne lety. V roku 2001 je predstavený model RM001 Tourbillon v počiatočnej sérii 17 kusov s typickým súdkovitým púzdrom, samozrejme bez cíferníka, plný pohľad na kaliber. Mille zvolil tieto púzdra zámerne, pretože ich považuje za mimoriadne pohodlné, veľmi dobre nositeľné a estetické. Samozrejme v ponuke sú aj gulaté modely, ako napríklad RM3601 G-Sensor Sébastien Loeb, hodinky, ktoré mechanicky zobrazujú preťaženie G pretekára napríklad pri zákrutách alebo akcelerácii. Dnes mám vo videu jedny gulaté hodinky, konkrétne z línie Diver. Tieto hodinky vychádzajú z modelu RM025. Vizuálne sa tieto hodinky rozchádzajú s ikonickým púzdrom Richarda Milleho, no ide o zmenu, ktorá je technicky nevyhnutná, keďže sa jedná o model Diver. Model RM25 je Tourbillon s ručným náťahom, chronograf, ukazovateľ rezervy náťahu a takisto ukazovateľ v podstate torzného pnutia pera. Jedná sa o indikátor, ktorý v podstate ukazuje, ako je silno natiahnutá hnacia pružina. Tento indikátor, keď sa dostane do určitej úrovne, tak hnacia pružina je natiahnutá málo a nevykazuje chronometrickú presnosť. Na druhej strane, pokiaľ je natiahnutý moc, dostáva sa do červeného pola, kde signalizuje, že by mohlo dojsť až k poškodeniu kalibru. Pri základných automatoch Richard Mille rieši tento problém s rotorom, s variabilnými ramenami. Jedná sa o to, že v súvislosti s aktivitami nositeľa sú ramena nastavované do požadovaného momentu, aby kaliber neustále nepreťahovali. Richard Mille neustále vyvíja ultraľahké a ultrapevné materiály. Tým sa hodinky dostávajú do neuveriteľných čísel v rámci hmotnosti, o čom svedčí napríklad aj model Rafael Nadal, konkrétne RM27 séria Tourbillonov. Tieto hodinky samozrejme testuje a na zápesti neustále nosí pri aktivitách. Asi najdôležitejší ambasador z môjho pohľadu pre značku, a to je Rafael Nadal. K ambasadorom môžem povedať, že sú veľmi dôležití nielen z pohľadu marketingu, ale aj z pohľadu samotného testovania hodiniek, pretože každý z ambasadorov hodinky plne využíva a používa vo svojich športových aktivitách, kde vlastne samotné hodinky podliehajú neuveriteľným záťažovým momentom, testom a tak ďalej, kde vlastne vyhodnocuje Mille ďalšie kroky, povedzme, k vývoju ďalších nových modelov. Takže, trošku k modelu konkrétnemu. Jedná sa o model RM28. Hodinky, ako som už na začiatku spomínal, vychádzajú z modelu RM25 ako praktickejší nástupca. Púzdro, veľkosť 47 mm, výška cez 14 mm. Kaliber RM AS7,
rezerva náťahu 55 hodín. V podstate sa jedná v základe o Vaucher 331. Celkový dojem z hodiniek mám veľmi dobrý, ja som prvýkrát už pracoval s hodinkami v roku 2017, už vtedy vo mne zanechali veľmi dobrú emocionálnu stopu. Hodinky vyzerajú neskutočne technicky, veľmi dobré, naozaj vyzerajú ako UFO. Mimochodom na ruke sedia veľmi dobre, na čom si Richard Mille dáva naozaj veľmi záležať. Tá ergonómia je fantastická. Mne to trošku pripomína sedlo na koňa. V tejto súvislosti môžem povedať ešte jedného veľmi dôležitého ambasadora môjho obľúbeného v rámci aj modelu, a to je Pablo McDonald. Je to hráč konského póla, ktorý používa model RM53, v tomto prípade už druhú sériu. Mne osobne sa strašne páči a je to jeden z mojich favoritov od Richarda Milleho, a to je model RM53. Keď už som ale načal favoritov, tak prvenstvo z môjho pohľadu patrí modelu RM5901 Johan Blake. Je to jamajský šprinter, ktorý používa turbilon pri svojich športových aktivitách. Mostíky tohto kalibru evokujú alebo odkazujú na jeho prsty pri šprinte. Na RM28 sa mi strašne páčia kryty ochrany korunky. Veľmi pekne sú vypracované a veľmi mi pripomínajú model Airbus. A v druhom rade musím pochváliť takisto font číslic. Trojka mi strašne pripomína, alebo je úplne skoro identická s logom firmy Bugatti. Takže toto sú veľmi krásne detaily. Klasická koncepcia a klasické materiály, ako používa napríklad Patek alebo AP, to je samozrejme paráda, je to krásne. Richard Mille ale povýšil celú túto vec na úplne inú úroveň a vo mne vyvoláva strašne dojem mať na zápesti Milleho, ako ja to vnímam ako umenie. Či už modely Johan Blake alebo tieto rôzne turbilony. Mne a vo mne vyvoláva strašne dojem umenia. Kto umí, ten umí. V skratke, mám na ruke umenie. Ako aj napríklad pri tomto modeli RM28 Diver. Nie je nutné urobiť takto technicky bežný diver model, ale o tom je to celé, v tom je to čaro, že proste vypracovali tie hodinky do takého levelu, že sa jedná z môjho pohľadu o umenie. Takže záver, skúsim to nejak zhrnúť. Značka Richard Mille je proste úžasná vec, úžasná emócia. Ja sa na to pozerám takým spôsobom, že proste hľadať v tom nejaký význam, nejaký zmysel a porovnávať to, čo by som mohol mať za tú cenu a za tamtú cenu, v tomto prípade nedáva zmysel. Nejaký racionálny pohľad úplne nie je OK. Na druhej strane môj seriál a moje pomýšľanie alebo nejaký pohľad na hodinky zaujíma tú najvyššiu možnú pozíciu a preto môžem povedať, že nič mi neprinesie, alebo respektíve veľmi málo vecí mi prinesie takú dobrú emóciu, ako mať na zápestí Richarda Milleho. Je to fakt emócia, ktorá je veľmi, veľmi pre tých hodinárskych nadšencov. Je to veľmi vysoký level. Ja ako zvyknem vždy spomínať, objaviť sa v týchto hodinkách alebo nosiť tieto hodinky vás automaticky radí do kategórie ľudí, ktorí pokyny nedostávajú, ale rozdávajú, čo pri iných značkách nemusí byť úplne jednoznačné. Takže takto by som nejako definoval spoločenský status pri značke Richard Mille. Moje videá sú o hodinkách, moje videá je o tomto, čiže hľadať v tom nejaké významy ani nemá žiadny zmysel. A ak nositelia pokyny dostávajú, väčšinou sedia v monopostoch Formule 1 alebo vyhrávajú Grand Slamové turnaje. Myslím, že síce humorne, ale celkom jednoznačne som sa snažil vysvetliť, ako je táto značka medzi nositeľmi a milovníkmi hodín vnímaná. Táto značka, ktorej cena je podstatnou súčasťou konceptu úspechu,
dokáže zabezpečiť, že aj v segmente luxusných hodiniek môže mať kupujúci pocit, že patrí do ešte elitnejšej skupiny zberateľov. Úmysel pána Mileho bol vytvoriť super hodinky na zápestí bez ohľadu na cenu. Hodinky majú slúžiť jednoznačne k daným účelom, či už je to v leteckom priemysle, vo Formuli 1 alebo v atletickej oblasti, či už tenise, šprinte a tak ďalej. Hodinky mali alebo boli vyvinuté na to, aby dokonale slúžili nositeľovi pri športových aktivitách. To, že sa z toho stala nepopierateľne úžasná móda, zapričinili už nositelia a klienti. Úmysel bol vytvoriť super hodinky zo super materiálov, o čom svedčí aj motto Racing Machine on the Wrist. Čiže prvotný úmysel nebol úplne módny. Či sa to nejakej značke podarilo? Poviem azda len toľko. Aj inžinieri značky Panerai, keď vytvárali hodinky pre vojenských dôstojníkov, vojakov a armádu, by boli v nemom úžase, keby sa dnes prebudili a videli by, aká úžasná móda sa stala z modelov mojej veľmi obľúbenej značky Panerai.